manželstva bolo manželstvo vyhlásené sobášiacim za právoplatne uzavreté. Poprosím teraz novomanželov a potom svedkov, aby podpísali zápisnicu o uzavretí manželstva. Takže poďte na tu. Dobre. Podpis? Podpísať, áno. Dobre, ďakujem. Vy sa podpíšete ako Kotľárová. Dobre už? Dobre, ďakujem. Môžete ísť na miesto a potom poprosím. Ja sa podpisujete. Dobre. A my tu máme. Dobre. Ďakujem, môžete ísť na miesto. Milí novomanželia, manželstvo je veda, povedal Honoré de Balzac. Ľúbiť znamená žiť životom toho, koho ľúbime. Svoju lásku si chránte, upevňujte každodennú